pre pozrenie uchytenia lyžice Balgra a výmera púzdier. Musel som začať priemerom 26 mm, pretože som tam mal púzdro, ktoré sa nedalo vybrať, a budem pokračovať až po priemere 38 až 40 mm. Je to pracnejšie, lebo musíte používať nastavovacie výstružníky a postupne nastavovať priemer, ale rozobratie celého ramena a odnesenie sústružníkovi, aby to na fréze vyvrtalo, by bolo podľa mňa oveľa drahšie, ako si zaopatriť výstružníky a takto sa s tým pohrať. Treba mazať a krútiť. Takže dierka je hotová. Pozrite, koľko je z toho stružného, ale je to spravené. Toto bude výmenné púzdro, osadzné, a tieto z druhej strany je také isté, budú pevné, napevno pribodované. Toto sa tu pribodujú v grose. A toto osadné, to sa bude meniť. Sa potrebuje. No teraz to tak nebolo, teraz tam boli nalisované ako zrkové. Neviem, kde sa to je. Takéto škaredé. Teraz to bude spravené pekne. Vymieniteľné osadné púzdro, vodiace pevné, a je to hotové. Takže stredové púzdro je osadné osadené, vodiace a základné sú nabodované zváračkou. V podstate je to hotové, môžeme čopovať lyžicu. Hotovo.